Ahojte, ja som Tatiana a vítajte pri mojom prvom dnešnom videu. No a chcela by som vám teda vysvetliť, že kto som, čomu sa budem v tomto kanáli venovať a tak. No a prvý taký dôvod, prečo som sa rozhodla natáčať, je, že chcela by som zdokumentovať moju cestu a aby to možno niekomu aj pomohlo. A aby som videla vlastne aj svoj progres, lebo stále stojím na tom istom mieste a chcem sa rozhodnúť robiť veci nejak úplne inak. A to závisí aj od toho, že chcel som vlastne zdokumentovať moju cestu. A to tým, lebo som umelkyňa a chcela by som sa tým aj živiť. Takže chcela by som vám ukázať z človeka, čo má, akože vyštudovala som umeleckú školu, ale že z človeka, ktorý má ako keby nulové skúsenosti, chcem spraviť úspešný biznis a posúvať sa ďalej, čiže v tomto videoblogu vám budem hovoriť, aké sú moje kroky ďalej. Teda akože vy to budete vidieť spätne, ale budete vidieť ako keby krok za tým, jak ja to spravím, takže také. No a vlastne chcela by som vám povedať aj taký ten môj príbeh, že vlastne prečo som sa rozhodla k takejto veľkej zmene. A jeden taký ten hlavný dôvod je ten, že som zažila ťažký rozchod. Po 6 rokoch tak som proste zažila rozchod a nebolo to pekné a nebolo to jednoduché sa rozísť, ale jednoducho musela som, a to z toho dôvodu, že vo vzťahu bola nevera. A nie z mojej strany, ale vlastne z partnerovej. Nechcem to tu akože ďalej rozoberať. No a takýmto spôsobom sa chcem vyrovnať so všetkým, že proste už aj môjmu starému životu dať s Bohom a chcela by som zažiť niečo nové, niečo, čo tu na Slovensku asi nezažijem. A tak som sa rozhodla, že by som chcela ísť pracovať do zahraničia. Takže takýmto spôsobom chcem vlastne zarobiť prvé peniaze, začať nejak s nimi fungovať a potom vlastne peniaze, ktoré si ušetrím, odložím, tak vlastne dávať do toho môjho biznisu, ktorý by som budovala popri zamestnaní. A tak. No a také, že moje prvé veľké rozhodnutie, že sa chcem zbaliť a odísť do Prahy. Pretože na Slovensku, akože mám tu rodinu a takto, ale už dlhodobo sa tu necítim spokojná a necítim sa byť chcená. A to je jednoducho proste jeden taký veľký dôvod, prečo by som chcela akože odísť zo Slovenska a vlastne zarobiť nejaké peniaze, postaviť sa na vlastné nohy a dokázať sebe aj vlastne okolí, že na to mám. Lebo akože ja som už raz bývala sama s ex-priateľom, ale viac som bývala sama ako s ním. No a teraz som chcela vlastne dokázať, čiže to dokážem všetko proste úplne sama a že chcem to utiahnuť sama a vlastne chcela som ísť do toho proste iba sama, lebo akože mám zo začiatku jasné, že budem bývať proste u mami, ale chcela som vlastne zdokumentovať cestu a to tým spôsobom, že vlastne ja vám poviem úprimne, ja mám teraz 5 eur na účte a chcem si zbaliť kufre a odísť. Takže teraz plánujem vlastne čo najskôr získať nejaké peniaze na vlak a odísť za mamou a začať riešiť už všetky podstatné veci, ktoré sú pre mňa podstatné, aby som sa posunula či už v živote vpred, alebo proste psychicky, lebo neviem, stále keď som tu tak chcem zmeniť aj ten svoj prístup, chcem mať pocit, že začínam s novým štítom, začínam všetko na novo a viem, že veľa ľudí nemá tú odvahu a ja by som im ju chcela dať. Chcem, aby videli, že aj keď mne nepôjde všetko podľa predstav, tak to nie je zlé. Takže takýmto spôsobom som chcela vlastne aj ľudí podporiť nejak v tom, že aby si išli za svojimi snami, aby sa nenechali odhovoriť rodičmi, rodinou, kýmkoľvek, kamarátmi od ich snov, keď ich odhovárajú, lebo áno, oni majú strach, že proste snažia sa vás chrániť je všetko, ale
už nefungujú tie spôsoby, že nájsť si trvale proste dobre platenú prácu a byť šťastný až na veky. Takže chcela by som vlastne takýmto spôsobom začať posúvať aj seba, lebo mám ciele do budúcna, mám už nového priateľa a chcem sa jednoducho posunúť vpred. A to takže proste už mám nové sny a nové ciele a uvedomujem si, že vlastne chcem opustiť veškeré, čo mám v tom doterajšom živote, pretože mám taký pocit, že ma to všetko iba brzdí. Že ma to brzdí a nedokážem zvlietnúť tak, ako by som chcela. Chcem si nájsť nových priateľov, ľudí, na ktorých sa dokážem spoľahnúť, proste chcem si vybudovať takú základňu ľudí okolo seba, na ktorých sa môžem vždycky spoľahnúť, aj oni na mňa, lebo tu to asi nie je možné. A áno, jasné, rodina, všetko, že pomáhajú finančne jedno s druhým a takto, ale jednoducho veľakrát, keď si aj poviem vlastný názor, tak mám pocit, že nie je vyslyšaný. Alebo nechcú chápať môj názor. A tak som sa rozhodla, že pôjdem takouto cestou, a to tým, že sa zoberiem a pôjdem. No a ďalšia taká vec je, že chcela by som naozaj už žiť úplne iný život. Lebo som umelkyňa a začať so všetkým na novo, bez skúsenosti, lebo áno, všade sú internet, YouTubeové videá, ktorí už majú rozbehnuté, neviem, aké miliónové biznisy a neviem, 10 000 eur zarábajú koľkokrát mesačne, že ako začať z nuly, ako zarobiť z Etsy prvé peniaze za 24 hodín, hej? Akože áno, je to easy, keď už proste máš tie skúsenosti, máš proste niečo odžité, ale aj oni boli raz na začiatku a tiež to nebolo jednoduché a ja chcem zdokumentovať úplne tie prvé, fakt, že úplne tie proste tie prvé krôčiky moje, ktoré budú a aké budú. Nesľubujem, že budem pridávať pravidelne, nesľubujem, že mi toto všetko vyjde a nesľubujem, že budem milionárka do roka, hej. Ale jednoducho chcem posunúť svoj život niekam, kam by to proste malo smerovať a kam chcem, aby to smerovalo. Lebo mala som vo svojom živote ľudí, ktorí majú úplne iné ciele, úplne iné priority a už neznesem život v klamstve. Ako neznesem klamstvo od druhých, tak nemôžem klamať ani sama sebe, že som tu šťastná a spokojná. Takže musím byť úprimná a občas konečne by som mala začať myslieť aj na seba a nie na ostatných, lebo veľakrát mi to proste ako keby mi pristrihávajú tie krídla, ktorými chcem letieť a chcem dosiahnuť veci, o ktorých sa mi ani nesnívalo, že dosiahnem a chcem spoznať nových ľudí, chcem začať mať úplne iný život, lebo počula som jednoducho takú krásnu vec, že keď sa stretávaš s 5 tučnými ľuďmi, tak ty si ten 5, čo bude tiež tučný, hej, čiže stretne sa so 4 fitnessákmi, ty si ten 5, proste, že naozaj chcem zmeniť aj ten mindset, aj všetko, že aby som mala proste tú možnosť. Chcem mať možnosti a chcem proste už si vlastne mať prostriedky na vlastnú rodinu, aby som vedela žiť vlastný život a nestarať sa o nikoho ďalej. A jednak potrebujem dať dokopy svoj zdravotný stav, lebo vlastne aj teraz som sa vyhádzala z neviem z čoho. Čiže chcem vám ukázať, nechcem byť žiadna preumelkovaná youtuberka, alebo že budem vymalovaná, neviem čo, akože áno, baba sa chce páčiť, baba sa chce byť pekná, aj všetko, ale ja vám chcem ukázať takú tú holú pravdu, ktorou keď budem mať náladu, sa namalujem, keď nie, tak sa nenamalujem, lebo nechcem byť proste taká, že keď sa nenamalujem, zrazu ma ľudia ani nespoznajú, hej.
Čiže popravde ja dlhé roky make-up nenosím a chcela by som sa znovu začať akože oči a pery namalovať a takéto, lebo mňa to veľmi bavilo, len som s tým zabila veľmi veľa času. No a chcem venovať pozornosť veciam, ktoré sú pre mňa naozaj dôležité. A to sú tie, že chcem si rozbehnúť podnikanie a chcem byť úspešná, lebo bývalý priateľ v moje sny neveril. A teraz to chcem zmeniť, že teraz viem, že mám nového priateľa, ten je úžasný a podporuje ma v každej jednej veci, v každej jednej a nerobí žiadne námietky a ja si musím zaklopať, že som rada, že som ho našla, lebo naozaj zatiaľ takto ani jeden človek pri mne nestal a úplne ma chápe a vie, aké to je, keď ho odrádzajú od jeho snov, od jeho rozhodnutí, vlastná rodina, len preto, že chcú, aby zostal pri nich, aby sa mu nič nestalo. Ja chápem, je to z jednej strany strach, ale jednoducho musím si uvedomiť aj to, že jednoducho ja nechcem zostať na tom istom mieste a viem, že áno, je potreba pomáhať rodičom a takto, ale jednoducho chcem sa vybrať vlastnou cestou. Nechcem žiť sny niekoho iného, lebo pritom by som nebola šťastná a ja chcem, aby som bola šťastná. A chcem, akože, už mi, jak by som povedala, že už viem, že v predošlom vzťahu som dávala tak veľmi, že som stratila samu seba. A už viacej samu seba stratiť nechcem. A chcem robiť rozhodnutia, ktoré mňa urobia šťastnou, za ktorými si budem ja stáť. Takže, tak. A dúfam, že ma aspoň jeden z vás pochopí. Ospravedlňujem sa za štekot zvonku, ale takto nemám lepší mikrofón a nemám také vymoženosti a možnosti na začiatok. Možno keď sa mi rozbehne podnikanie a všetko ostatné, tak bude potom už aj lepšia technika, lepší zvuk a celkovo sa budem posúvať vpred, lebo chcela som aj sama pre seba spraviť taký videodenník, aj záznam toho, že čo všetko vlastne chcem v tom živote dosiahnuť a ujasniť si priority, lebo viem, že umeniu sa chcem venovať a je jedno, akým spôsobom. Ja milujem hudbu, milujem proste písanie poézie, milujem proste veľa vecí a chcela by som skúsiť sa tým živiť. Chcela by som skúsiť proste sa živiť umením, že kreslením portrétov, a aj to umenie posúvať na nejakú inú úroveň a mať nové skúsenosti, stretávať sa s ľuďmi, ktorých to baví, ktorí už sú úspešní. A nechcem byť proste len, že akože robiť len to, čo ma baví, lebo chcem proste mať viacej možností, že akože áno, chcem robiť to, čo ma robí šťastnou, lebo čo iné chceš na tomto svete robiť, pokým nebyť šťastný. A nebyť šťastný a žiť sní niekoho iného ma nikdy šťastnú nerobilo a myslím, že ani vás by to nerobilo šťastných. Tak som sa rozhodla, že jednoducho začnem si zdokumentovať svoju cestu. A aj keby toto videl či len jeden človek, tak budem za to vďačná. Lebo proste to pomôže človeku, ktorý možno bude na tom rovnako ako ja. Možno bude na tom ešte horšie ako ja. Ale chcem ukázať, že proste ja hovorím, že teraz nie som na tom zrovna dvakrát najlepšie, ale chcem vám dokumentovať cestu a hovoriť, čo všetko som dosiahla a čo všetko sa chystám spraviť, ale budete to vlastne vidieť ako keby už po tom, čo sa to všetko stalo. Takže až vtedy vyjde toto video. Čiže ak uvidíte toto video, tak už sa to proste deje a stalo sa to. Tak len som vám takto chcela povedať, že toto bude možno taký aj vlogovací kanál, ale aj ohľadom umenia. Možno keď zarobím prvé peniaze z umenia, tak proste budete vidieť ďalšie moje kroky. Keď tu budú nejakí ľudia, ktorí sú akože viacej vzdialení v oblasti, budem rada, keď sa mi ozvu v komentári. Budem rada za všetky rady. Ale teraz naozaj chcem začať krok po kroku, postupne, aby som si rozbehla vlastnú kariéru. Áno, chcem ísť do zamestnania, áno, možno to bude proste na nejakých pár mesiacov, ale vlastne uvidíme. Možno to bude na pár mesiacov a možno to bude, možno to bude fakt len také dočasné.
Možno nepôjdem ani do Prahy, kto vie. Lebo naozaj som chcela proste posunúť sa niekde vpred. Chcem zažiť niečo, čo tu na Slovensku možno nezažijem a chcem sa posúvať vpred. A keďže mám aj zdravotné problémy, takže chcem riešiť aj svoj zdravotný stav, ale neustále, keď som v strese a mám pocit, že stále nie som dosť dobrá, tak to jednoducho si myslím, že to asi nezvládnem, tak. Ale akože toto budú vlastne také prvé videá, keby to nevidel nikto, nič sa nestane. Lebo akože chcem ísť do Prahy, to je rozhodne. A určite tam pôjdem aspoň za mamou na nejaký čas, aj keď to bude možno len dočasné. Ale chcela by som si tam nájsť robotu v Prahe, chcela by som sa proste posúvať vpred a chcela by som mať hlavne viac možností, ako mám teraz. Lebo chcem proste viac od toho života, ako teraz mám a nechcem sa pýtať o povolenie niekomu, kto jednoducho, že to ti nevyjde a takéto jednoducho, lebo áno, každý má svoje skúsenosti, každý má svoje proste strachy, každý má svoje problémy, ale ja nechcem dovoliť strachu, aby ma zastrašilo od niečoho, čo by som naozaj chcela, čo by naozaj mohlo výjsť. A nechcem len preto, že ja sa bojím ísť niekde sama a bojím sa, že proste skúsiť niečo nové, aby ma to zastrašilo. Lebo áno, keď som bola s priateľom, bola som plná pochybností, že čo ak niečo nezvládnem, čo ak niečo... A bolo to také, s ex-priateľom, tak vlastne bolo to také, že nevyšlo ti to raz, už sa na to vyserá, ono ti to nevíde ani druhýkrát a takto. Lenže ja chcem sa proste učiť na tých chybách. Áno, možno prvý, druhý, ani tretí, ani 10. krát mi to nevíde, ale možno na ten 11. krát áno. A jednoducho chcem sa obklopovať aj ľuďmi, ktorí majú rovnakú víziu ako ja. Chcem sa dostať do komunít, do ktorých by som sa proste inak nedostala. Chcem byť naozaj podporovaná a nie zhadzovaná. Takže uvidíme, či toto video vydám alebo nie, lebo akože áno, toto sú také moje plány do budúcna. A možno vyjdu, možno nie. Ale tak snažím sa na nich pracovať a uvidíme, čo z toho bude. Nechcem nikomu nič sľubovať, ja len chcem ukazovať, ako vlastne ide moja cesta. A vlastne keď budú aj prvé objednávky na moje obrazy, prvé ako keby také veľké kroky, dajme tomu, že aj ten odchod do Prahy, tak by som to chcela určite zdokumentovať a povedať vlastne všetko, čo sa týka týchto vecí, lebo naozaj je to pre mňa podstatné a chcem sa posúvať životom vpred. A nechcem byť nikým obmedzovaná, že niečo nemôžem a niekto mi niečo zakáže a takže by som chcela sa proste aj takýmto spôsobom nejak ako keby vymaniť z toho predošlého života, z môjho starého života, aby som sa dostala tam, kam by som sa dostať chcela. A zatiaľ to vyzerá s novým priateľom aj nádejne, že má rovnaké sny ako ja. A možno nechce mať vlastný miliónový podnik, alebo ja neviem, ale jednoducho podporuje moje sny a to mi stačí, lebo keď som bola v tom predošlom vzťahu, tak on ma nepodporoval v týchto snoch a videl vo mne skôr sklamanie, príťaž. Takže tak dúfam, že aspoň toto jedno video niekomu pomôže. Nebude tu žiadny strich. Takže chcela by som aspoň takýmto spôsobom komu pomôcť sa rozhodnúť, že vlastne na akú cestu sa to človek vydáva a chcela by som povedať, že nie ste sami. Že keď aj niekto má nejaké plány, či už ste zo Slovenska, z Čiech, budem veľmi rada, ak mi napíšete do komentárov, že aké máte sny. A vlastne čo všetko si želáte a možno súkromne, lebo chcela by som takýmto spôsobom aj spoznávať viacej ľudí a po prípade spoznať naozaj fakt, že úžasných ľudí a či len pri tom začiatku, že by sme sa podporovali navzájom, že aby sa ten človek necítil sám, že naozaj, že chcem sa s niekým podporovať a tak. A možno by sme si
pomáhali navzájom si splniť naše sny, že proste, alebo keď tak len uistiť v tom, čo ten daný človek chce robiť. Takže ak máš aj ty nejaké sny a videl si toto video, budem veľmi rada, ak mi napíšeš dolu do komentára, aké máš sny. Po prípade si potom môžeme vymeniť nejaký kontakt na seba a rozprávať sa o tom, či už na Instagrame alebo niekde inde. Takže uvidíme, že ako sa tomuto kanálu bude dariť samo o sebe a potom sa uvidí, či tento kanál budem zdieľať ďalej. Takže zatiaľ vám želám pekný deň a dúfam, viem, že toto je moje prvé video a rozprávam od veci, nemám žiadnu predlohu ani nič. Takže toto je také uvítacia, možno zmetočné video. Takže sa za to ospravedlňujem, aj že tu budú nejaké hluky zvonku a že to nebude najlepší zvuk alebo najlepšia kvalita videa a že mám špinavú stenu za sebou. Ale proste chcem, aby to bolo naozaj autentické, taká, aká som ja a chcem, aby sa človek nebal, že aj keď človek nemá proste najlepší priestor na nadizajnovaný a dokonale uprataný a všetko je zaliaté slnkom, že proste aj takíto ľudia začínajú od nuly. Možno to bude ťažké, viac jak ťažké, ale proste, že to zvládneme. Takže budem rada, ak sa mi teda ozveš v komentároch, aký máš tvoj cieľ a budem rada, keď ťa môžem na tej tvojej ceste podporiť takisto aj ja. Takže vám želám pekný zvyšok dňa a ahojte.